gato. Šila naraz spasti voda. Kaže? Kaže? Dneska bude chytať tata. Ideme na rybník do Bineho a tam budeš chytať. Kúpe, jaká loďka! Kde? To nie sú rakety, to sú na ryby, sieťka. A kde? To kde tam piesok, to je blato? To asi nikde. No, pesko, pôjdeme na peskovisko, tam budeme. Dobro. Treba odložiť bager do auta. Prečo? No, tebo nebudeš bagrovať, budeš len kamienky zbierať do vedierka aj do nakladiaka. Nie, to bagrovať piesok. Keď nie je žiaden piesok, to čo budeš bagrovať? Gumáky tu nada, tata. Tati! Tati, chcem bagrovať piesok. No sa tu daj, kde si nájde taký piesok a bagruj. No, a viem, kde tu je piesok taký.